blížia sa nám Vianoce, zimný čas a už máte nejaké plány? Možno chystáte sa medzi sviatkami na dovolenku? Na dovolenku nie, ale prídem z Čiech sem za vnukom. No ako budete tráviť ten čas? Budú aj nejaké prípravy? Budete aj pomáhať možno s niečím? Tak doma budem variť, piecť, nachystané a donesiem sem. Tak skôr sa spýtam, bude vám niekto pomáhať? Nie, nikto, sama som doma. Takže to strávite doma, v pokoji, návštevami? Doma, v kľude, v rodinnej pohode. A čo tak robíte teda? Aj pozeráte nejaké filmy? Alebo aká je tá atmosféra? Ako si ju vyrábate doma? Atmosféra, mám rada, keď je všetko vysvietené. Tá atmosféra vianočná, vonia, pomaranč, škorica. Mám rada tieto vône. A ste už možno niekedy strávili Vianoce mimo domova? Asi 6-7 rokov sme boli v Tunise na Vianoce. Takže to bola tá dovolenka, tá voľba. A čo je podľa vás lepšie, ísť na dovolenku alebo byť tak doma? Tak more je more, ale tá domáca atmosféra tam chýbala. Doma je doma. Tak ste sa rozhodli už na tú klasiku staviť. Klasiku. Dovolenka len v lete. No ako budete tráviť Vianoce? Chystáte sa niekde mimo domova alebo budete doma? Len doma budeme my. Pravda. A čo taká predstava dokonalej zimnej dovolenky? Ako by ste si ju predstavovali? Pokoj a spokojnosť. A keby ste mali vycestovať niekde mimo domov, kde by ste išli? Na nejakú lyžovačku, na chatu alebo skôr? Lyžovačku nie, lebo ja tomu nesom nejako nachyl na lyžovačku a ja aj na cestovanie veľmi nesom. A tak nejaký relax pri vode alebo tak? Vodička, toho je teplá voda, bolavé kríže, to spolu dohromady ide. Tak, tak. A tak ako budete tráviť tie Vianoce? Sa nejak už pripravujete, pomáhate v domácnosti? A tak zatiaľ my sa nemykáme s nejakými veľkými prácami, zatiaľ ešte tak, u nás je to už neaž nejaké také veľmi, veľmi náročné na prípravu. Detská sú pomalinky z domu, a takže pokojne to všetko prežiť. Možno také návštevy blízkych, asi to je také bežné? No to jasné, ja som Štefan, takže nebudú vinšovať na Štefana, a asi pôjdem k rodičom, a tak potrošku budeme. Chystáte niekam možno na dovolenku? Ako sličanie stále doma. Ako to tak u vás vyzerá pred tými Vianocami? Je to nejaký zhon alebo pokoj? No tak keď si to pripravíme trošku dopredu, takže žiaden zhon. Pomaličky každý deň sa riadi upratuje a už na tie posledné chvíle sa nechá len pečenie a varenie. A už také, no keď som už doma na dôchodku, tak sa to už dá, že postupne človek si to spraví, že nemáme tak naponáhlo alebo nejaký zhon, takže dá sa to zvládnuť. A máte nejakých pomocníkov? No, mám dceru doma a syna. A taká zimná dovolenka, keby ste mali možnosť, tak ako by ste si vedeli predstaviť ten oddych niekde mimo domova? No, tak išla by som s nejakými priateľkami na nejakú chatu, alebo voláčo také, na nejaký víkendový pobyt a tak. A niekedy... Oddychnúť. A niekedy ste už boli na takej zimnej dovolenke? No, bola som v Dudinciach. Takže tie kúpele radšej relax. Áno. Keď aj menej dní, ale taký relax, taký dobrý oddych s priateľmi, s kamarátmi a také posedenie, pobavenie. Takže trošku užiť mimo tej domácej roboty a toho zhonu. Blížia sa na Vianoce, taký zimný čas. Aj sa chystáte niekam na dovolenku zimnú? Veru, že nie. Žiaľ Bohu, nie. Prečo? My každé Vianoce trávime doma. A je to lepšie ako nejaká dovolenka? Tak určite, hej. Domáce pohodlie, televízia. Nemá chybu. Ako trávite ešte ten čas? Tak sú nejaké prípravy vianočné? Pomáhate? No samozrejme. Len to robím na Vianoce. A v čom pomáhate? Čo robíte? No, sem tam navarím, sem tam upečiem. Myslím tým akože v Tesku, v jednote a tak. No vy ste šikovní. No ako vždy. Vy si to viete zariadiť. Veru, že hej. A možno tak v mladosti ste aj chodili niekde na nejaké dovolenky, spomínate? Raz sme boli, ale nie na Vianoce, ale na Silvestra. Aj to z roboty, dá sa povedať, z firmy, na plese silvestrovskom. A také tie vianočné návštevy, to je asi bežné u rodiny? No jasné, to jasné. Príde nám syn s rodinou. Spraví video, záznam nejaký, natočí? No doma asi nie, lebo má toho inde dosť. No blížia sa na tie Vianoce, zimný čas, aj sa chystáte niekam na dovolenku zimnú? Som deň pred operáciou, zajtra idem na operáciu kolena. No takže vaša dovolenka bude? Bude pri stromčeku na invalidnom vozíku. A tak možno v minulosti, ak si spomínate, zvykli ste chodiť na nejaké zimné dovolenky? Chodievali sme na dovolenky, na lyžovačky. No a tak ďalej, pokiaľ boli ešte deti malé, na chatku sa išlo. Takže taká ideálna predstava dovolenky, lyžovačka, potom chata, čajík nejaký. Tak, čajík a... A rum.
A rumanček môže byť. To, a čo zohreje človeka? Jasné, no. Jasné. Okrem čaju. Tak. No. Blížia sa nám Vianoce, zima pomaly. Chystáš sa niekde na dovolenku zimnú? Nie. A si už bola niekedy? Ešte nie. A keby ste teda niekam išli, kam by si si vybrala? Kam by si chcela ísť na zimnú dovolenku? Podľa toho, ako mamina by povedala. A čo teba baví? Venuješ sa nejakým športom? Lyžuješ? Alebo radšej by si išla niekde do bazéna? Lyžujem a kročujem. Výborne. Tak možno tá dovolenka niekde na horách, v Tatrách? Asi, hej. Za snehom. A, tak aké sú tvoje, vaše prípravy doma? Pomáhaš mamine s prípravami vianočnými? Áno. A tento rok teda budete tráviť Vianoce doma? Áno, aj pôjdeme v Kustárkej. Tak budete chodiť po návštevách. Uh-huh. A ako pomáhaš tej mamine? S čím pomáhaš? Čo robíš? Pečieme, ozdobujeme, varíme. Aká je predstava vašej ideálnej dovolenky? Chystáte sa na nejakú zimnú dovolenku? Nie. My len doma budeme. Doma budete. A čo také robíte doma tam do predvianočnom období? No, čo sa robí pred Vianocma? To sama najlepšie viete. No povedzte mi. No ja teda nie. To žena variť, upratovať, mm-hmm. stromček stavať a tak. A tak pomáhate pri tých prípravách aspoň trošku? No snažím sa. A čo také robíte? Čo? Ozdobíte stromček. Ja áno, zjete koláček. Zjesť koláče, no, aj keď nemôžem. Tak, len tak potrošky. A čo tak možno dávnejšie, už ste boli niekedy v zime preč, mimo domova? No len tu vonku. Neboli sme nikdy, nie, my nechodíme nikde. A prečo nechodíte? No, už sme síce na dôchodku, ale no, nebudem sa k tomu vyjadrať. Neláka vás to nikde chodiť? Aj tak sa dá povedať. Doma je doma. Všade je dobre, doma najlepšie. Blíži sa nám teda tie Vianoce, chystáte sa niekde na dovolenku zimnú? No, chcel by som ísť, ale ešte uvidím, ak to financie a všetko vyjde. Tak aká je taká vaša predstava tej zimnej dovolenky? Čo, budete niekde leňošiť, alebo sa chystáte lyžovať, alebo? Samozrejme na snowboard. Chcel by som ísť do Tatier, taký wellness a tak. Čo je dôležité pri výbere takej dovolenky? Rozhoduje aj cena? A cena ani neskôr tá destinácia. Tak kam? Kde to bude? Samozrejme, že jasná. Pomáhate nejak s prípravami na Vianoce doma, pred Vianocami? Zapájajte sa nejako do týchto prác? No ani nie, keďže som na internáte. Takže všetko to zvláda rodina.